Čau ľudia, chceli ste po mňa, aby som zaspievala Simu, tak to máte mať. Idem modliť channel, lebo idem domov. Toto nie som v hornej siej. 3, 2, 1. Dokonalý outfit a vlasy ako queen. Chceli by ma vzťah presne taký ako my. Ja a moje ženy jej, no tak sa pozri jej. Smerujeme hore, ja a moje bohyne. Doba ťa zamotá a ty hľadaš svoju tvár. Ani netušíš to, že máš v sebe drahokam. Spoločnosti mojich dám do sveta volám. Nech to pochopí, že každá z nás je originál. Nepotrebuješ silu, teda ani festún. Si ako ty, Amanda, žiaríš ako dnes mu. V tvojich modrých očiach, baby, vidím Neptún. A ďalej to nejdem spievať. Takže do komentáru mi napíšte, čo mám ďalej zaspievať. Potom ja viem, že spievam hrozne. A dajte odber, lebo máme 99 odberateľov. Ten dodá odber, aby sme mali 100, tak mu zadarmo upletiem pletený náramok ručne urobený. Takže dajte odber a budete mať zadarmo náramok. Ok, to čau. Napíšte mi, čo mám zaspievať príšte. Ako potom, hej.